Tak nebudeme umývat, když je čitatelná ta kniha, takže to vypijeme. Takže i keď sa trstí nejaká kniha, ale to do života. A ostatní pre vás informácia, súbežná jazda našej električky s veteránmi začína 14.10 zo stanice v Trenčianskej Teplej a pôjde sa hore do Trenčianskej. Ajdam 100 gramov za 65 centov a K-Classic toastový chlieb. Thank you.